Paráda, toľko jablk, čo s nimi len urobím? Viem! Pôjdem do farmárikovej muštárne a urobím si vlastnú šťavu. Ahoj, farmárik! Priniesol si jablčka? Áno, a chcem si urobiť vlastnú jablkovú šťavu. Vo farmárikovej muštárni si môžete urobiť šťavu z vlastných jablk. Takto sa robí šťava? Mňam! Toto je mňamožné! Chcete aj vy vlastnú čerstvú šťavu? Tak neváhajte a navštívte farmárikovú muštárev.